What's up, boys a grills, a vítajte pri novom videjku. Dneska to bude mega zaujímavé v tom, že som joinol novú organizáciu a myslím si, že budeš radosťou bez seba. Pretože je to po dlhej dobe, čo sa mi podarilo joinuť nejakú organizáciu a musím uznať, že toto je fakt oveľa o stupienok vyššie a hneď ti poviem, ako som sa tam dostal, čo tam robím, čo bude moja úloha a podobne, ale najprv si pustíme videjko, ktoré sme s týmom pripravili. Čiže keď si ho ešte nevidel, tak definitívne si ho teraz užiješ. Today, TT9 Esports introduces two new content creators, a Slovenian and a Bulgarian. These are the funniest and most talented content creators in the world. For sure. I don't know what any of this means, but welcome, TT9 Hallion. TT9 Akilith, or however you want to pronounce them. Hey guys, I'm Hallion, I'm Ethan, and I'm happy to announce they joined TT9 as a content creator. Takže pre tých z vás, ktorí ste ešte nepočuli o týme TT9, tak je to UK orga, čiže Anglicko a podobne, je to najväčšia orga, alebo jedna z najväčších momentálne tam. Čo sa týka Fortniteu, tak sú momentálne podľa tabulky 10. najväčšia orga vo Fortnite, znamená 10. najväčšia organizácia, ktorá momentálne vo Fortnite je. Sú tam super hráči, ako napríklad Kylie, ktorý hrával s Bubákom, keď si ho pamätáš, tak hrávali Aver, Kylie a Bubák. Je tam Malibuka, čo je momentálne jeden z najlepších hráčov vo FN a Quolol aj Grants. Momentálne dneska, čo toto videjko natáčam, tak Quolol Grand Finals vo Fortnite a bol actually prvý v celom tom víku, mal lepšie skore ako Tyson, Mongrel a podobne, čiže ako fakt neskutočne dobrý hráč. Je tam Kura a fakt ako dosť veľa legendárnych hráčov a dúfam teraz, že sa mi tam bude dariť. Čiže bol som nabraný ako content creator, čož myslím, že asi nikoho neprekvapí, ale zároveň mám ešte druhé poslanie a to som tam v managemente. To znamená, budem sa starať o veľa vecí okolo aj organizácie, pretože to bol môj sen robiť a keď som sa do tej organizácie hlásil, tak som pravil, že je to jedna z vecí, čo by som chcel robiť. Že chcem robiť aj v manažmente, pretože ma to neskutočne baví a zároveň chcem aj pomôcť ako content creator. No a teraz si pravdepodobne hovoríš, čo to znamená, keď niekto robí v manažmente alebo podobne, tak mám sa starať o spolupráce, budem pomáhať zháňať hráčov do organizácie a podobne. Je to strašne hard job a je to prvýkrát, čo niečo také robím, takže držte palce, aby všetko vyšlo tak, jak má. Zatiaľ som v organizácii bol po tajme asi mesiac a pol, než sa to teraz stalo
verejným. Takže už tam nejakú dobu makám a musím uznať, že fakt super kolektív. A momentálne sa do organizácie chystajú aj dvaja hráči, o ktorých ty zatiaľ nemáš šancu vedieť, ale sú to tiež samozrejme tie jedna hráči a dosť to aj pozdvihne organizáciu, takže dúfam, že to bude zase super. A momentálne moja história tímov je samozrejme Atlantis, Wave a Evoza. Sú momentálne tri týmy, s ktorými som si ja prešiel. S tým, že Atlantis a Evoza teraz skončili, ale Wave a ED9 samozrejme stále stoja. Hej, takže prekliatie, že by konečne bolo dole. Už je to 2-2, hej. Už viac tímov stojí, než skončil. Ale zase nemôžeme to zarieknúť. Ukážem ti samozrejme sociálky chalanov, keby si ich chcel follownúť, pretože by si mi tým urobil mega radosť. A myslím si, že určite s tými, čo oni majú v pláne, tak určite o nich budeš počuť ešte oveľa viackrát. Určite by som chcel, aby sa aj pripojil medzi nich Bubák, čo samozrejme viac záleží na ňom, než teda na mne. Čiže dúfajme, že po nejakých chvíle by joinol aj Bubák, ale to už je vo hviezdách, či sa to podarí alebo nie. No a jak som sa do toho týmu dostal? Jednoducho, najprv som mal manažera, ktorý písal všetkým týmom a podobne. No ale bol to dosť skem, pretože ten manažer, s ktorým som ja mal cez spolupráce, tak nevedel poriadne ani po anglicky a odpisoval tým týmom fakt, že veľké debility. To znamená, že tie väčšina týmov ma teda posiela do rieti hlavne z toho hľadiska, že môj manažer im proste odpísal úplne od veci. No a ja som sa na to nasral, pretože keď som to konečne zistil, že čo im odpisoval a rozhodol sa týmom písať sám. Bolo strašne funny, že ja keď som sa rozhodoval medzi Evozou a ešte jedným týmom, to bol Centric, tak som sa rozhodol kvôli Evoze, čož bolo jasné, pretože v tej dobe proste mali väčšie čísla, mali väčšie výsledky a bol to väčší tým. No ale potom, čo Evoza skončila, tak Centric ma vysmial. Doslova akože sa mi smiali podobne a je dosť veľká sranda, že aj cesto sa mi podarilo comebacknúť a aj tak joinuť proste lepší tým, než sú oni. Čiže shoutout aspoň pre TT9. No a napísal som teda TT9, bolo to strašne hard, pretože oni majú asi najťažší pohovor, čo som videl. Strávil som s nimi niekoľko hodín na Discorde, kde som vysvetľoval niečo o sebe a podobne. A oni majú akože strašne hard úroveň angličtiny, čiže som rád, že všetko vyšlo, jak má. A ten ich manažer je úplne, že mega ambicionistický človek. Mne strašne pripomína, keď som s ním kecal nejakého Elona Muska alebo podobne, že ako fakt je to obrovský vizionár. Čiže dúfam, že ako s tým, čo sme sa bavili, že aspoň tak polka veci videl, lebo je to fakt ako dosť ambiciózny človek. Čiže ja mám práve toto rád. No a tiež dúfam, že sa mi niekedy podarí dostať do Anglicka. S Bubákom máme v pláne, že zajdeme na nejaký bootcamp, že by sme zašli spolu na nejaký bootcamp. Ja samozrejme ako content kreator, to znamená, že by som tam aj streamoval a podobne, a Bubák ako hráč, to znamená, že by tam hral, hej, a jeho hlavná úloha by bola práve, že by tam hral. Tie dúfajme, že sa nám niekde takto podarí dostať. No a to by bolo pre dnešné videjko všetko. Ukážem vám teda tie sociálky, keby ste im chceli dať teda follow. Čiže toto je teda TT9 Instagram. Na Instagrame majú momentálne 68 tisíc sledujúcich, čiže ako neskutoční frajeri, takže im určite môžeš hodiť follow, pretože tu hádžu často montáže z ich hráčov a podobne, aj výsledky a tak. Neskutočne fajn. Potom tu máme ich Twitter, kde samozrejme mám follow aj ja. Na Instagrame to musím ešte napraviť. Predtým som na ich Instagrame nemal, lebo som dneska dal oznámenie. Hej, ešte si to môžem dovoliť. Toto je samozrejme ich Twitter, čiže TT9 Esports, samozrejme Twitter, a toto je ich YouTube. YouTube je pravdepodobne asi ich najmenšia organizácia a ich najnovšie videjko je práve, kde som ja a ešte ten typek menom Acilit, čiže určite môžeš hodiť lajčík aj na to videjko, pretože to je práve od nich a dali si s tým mega prácu. Takže tým by si ma maximálne potešil. Keby si ma ešte trošku chcel potešiť, mám svoj vlastný obchod, čo je kokos.vtf. Keď ma budeš si trošku potešiť, môžeš zobrať niečo na seba, tie mikiny sú fakt úžasné a ja sám ich mám niekoľko doma, čiže určite zober a kečni si nejakú mikinu. Ďakujem a snáď sa uvidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ahoj!